Kto si prečítá tú výzvu, možno hneď prvá vec, ktorá mu príde na um, je to, že tam hovoríme o rodovej ideológii, tí, ktorí sú jej zástancovia alebo sú jej súčasťou. Musím povedať, že by sa asi ohradzovali, že sú ideológovia, ale byť ideológom neznamená hovoriť o sebe, že som ideológom. To treba ukázať, že som ideológom, a preto v tej výzve sa venujeme v jednej časti aj analýze toho, prečo to je ideológia. Je to ideológia preto, že nemá akceptovateľné vedecké základy a že v podstate je to zaujímavé konanie, zaujímavé, sú to zaujímavé výpovede a teda niekedy mi to pripomína tú vetu z manifestu komunistickej strany, keď sa tam písalo, že filozofi doteraz svet iba rôzne vysvetľovali, ide však o to zmeniť ho. Čiže toto bez toho, že by tu bolo naozaj zdôvodnené, odborne preukázané, vedie k prijímaniu alebo nalieha sa na prijímanie krokov, najmä politických, ktoré by mali viesť k zmene sveta. Ale to všeobecne k rodovej ideológii, čo nás najviac trápi, pretože nemôžeme do všetkého hovoriť, nie na všetko sme odborníci, ale čo nás najviac trápi, je to, že sa vyvíja tlak na vovedenie tzv. Rodovo-citlivej výchovy do škôl, základných, materských a potom aj ďalej stredných. A v týchto školách sa potom rodovo-citlivo, to znamená tak, že má sa na deti pôsobiť tak, aby si osvojovali prvky nazerania na svet, ale aj prvky správania opačného pohlavia, čiže aby chlapci trošku sa stali dievčatami a dievčatá chlapcami. A z toho dôvodu, keďže to môže mať vážne dôsledky, z toho dôvodu na to chceme upozorniť. Povedala Simone de Beauvoir, čo je slavná taká feministická autorka, aj keď už dávnejšie, ale povedala takú vzletnú frázu, že žena sa ženou nerodí, ale sa ňou stáva. A je to síce príťažlivá fráza, ale nie je pravdivá, pretože žena sa ženou rodí a aj sa stáva. Čiže ona prekonáva samozrejme určitý individuálny vývoj pod vplyvom prostredia, v ktorom žije, ale nedá sa povedať, že sa nerodí ženou. Deti, ktoré prichádzajú do školy, majú si podľa rodovej ideológie automaticky, ale majú byť v tej situácii, že z domu a z toho bežného prostredia sú vystavení pôsobeniu určitých tzv. Rodových stereotypov. To znamená, že už v detstve sa im venujú ako chlapcom a ako dievčatám a tým si vlastne osvojujú tú svoju chlapčenskú a dievčenskú identitu, čo potom pokračuje do dospelosti a muži majú identitu muža a ženy majú identitu žien. To podľa rodovej ideológie ale nie je správne, pretože jestuje popri pohlaví biologickom, jestuje ešte gender, teda rod, a gender to je ten subjektívny pocit prežívania toho, ako som žena, ako som muž, teda svojej mužskosti a ženskosti. No a údajne, teda menej podstatný je ten rod, podstatnejší je gender, teda tá nadstavba nad rodom je základom ontologickým akýmsi východiskom pri hodnotení človeka. A to potom vedie, ani nie, že to vedie, ale potom sa človek si to uvedomí, keď sa stretáva s vážnymi poruchami,
ktoré sú klasifikované ako duševné poruchy, a to je napríklad transexualita, keď biologicky normálne vyvinutý muž sa cíti ako žena, teda je to muž s dušou ženy, by sa dalo tak v úvodzovkách povedať, alebo naopak žena sa cíti mužom. A existuje istý variant, menej naliehavý, tejto poruchy aj v detstve, a dnes sa vie, že nezanedbateľnú úlohu pri tom, aby človek, aby to dieťa sa stalo rodovo rozháraným, to znamená, že vlastne sa ani nevyzná v tom, že do akej miery je chlapec a to aké dievčat, že si želá byť viac chlapcom, dievča ako dievčaťom a naopak, že na toto vplývajú vlastne tie výchovné vzory a výchovné vplyvy, s ktorými sa počas útleho veku vzdelávať. Dnes je už naozaj neurovedecky, by som povedal, až priamo preukázané, že existujú kritické obdobia vývoja v živote, v ontogenéze človeka, a že vplyvy vonkajšie v takejto citlivej oblasti, ako je psychosexuálny vývoj, môžu zanechať trvalé stopy, a ten človek potom, keď sa aj u neho nevyvinie priamo tá transexualita spomínaná, tak môže byť nejakým iným spôsobom psychicky poškodený, môže trpieť depresívnymi, úzkostnými stavmi a celým rádom ďalších poruch. Nechcem tu podávať nejaký odborný výklad. Z toho dôvodu sme sa rozhodli upozorniť na to, že táto rodovo citlivá výchova, teda tá, ktorá má citlivovať tie deti na to, že existuje tu rod a že ten je možno dôležitejší ako ich pohlavie, že je riziková zo zdravotného, teda z medicínskeho, aj psychologického hľadiska, nehovoriac ešte o ďalších škodách, ktoré to môže narobiť. Ja by som asi toľko povedal na úvod, na charakteristiku toho, čo sa v tej správe, čo tá správa chce povedať, a teraz neviem, poprosím pani profesorku Grail. Ja by som si dovolila prečítať iba časť tej výzvy, pretože samozrejme pre nás bolo veľmi ťažké formulovať len na nejakom krátkom mieste všetky tie rizika, čiže aj ten dokument berte ako len takú čiastočné vysvetlenie toho, prečo sme sa cítili povinni k tejto téme vyjadriť. Takže prečítam aspoň pár výňatkov. Z odborného medicínskeho i psychologického hľadiska ide o experimentovanie s duševným vývojom dieťaťa, čo je riskantné a nebezpečné. Platí to najmä v takej citlivej oblasti, ako je sexualita. O to viac, že pochybné zásahy do prirodzeného vývoja dieťaťa môžu vyvolať neželané duševné poruchy, poruchy správania, úzkostné stavy, depresie a ďalšie. Spochybnenie sexuálnej identity detí v takomto veku predstavuje nezanedbateľné riziko vyvolania poruchy rodovej identity, ktorá je vlastne duševnou poruchou a je v medzinárodnej klasifikácii chorôb. Preto my, predstavitelia a zástupcovia medicínskej, psychologickej aj inej odbornej obce, odmietame takéto sociálne inžinierstvo a experimentovanie s duševným zdravím dieťaťa. Každý neprirodzený zásah do vnútorného vývoja dieťaťa v úsilí pretvoriť alebo indoktrinovať ho podľa želania ideológie predstavuje vážnu formu duševného násilia a porušenie medzinárodných konvencií o právach dieťaťa. Žiadame vládu Slovenskej republiky, aby prijala konkrétne opatrenia, ktoré zabránia vstupu rodovej ideológie do edukačného procesu. Iba tak bude štát dôveryhodným partnerom pre rodičov pri výchove ich detí a garantom zdravého a bezpečného prostredia pre výchovu detí, ako to vyžaduje Medzinárodný dohovor o právach dieťaťa. Navrhujeme zabezpečiť niektoré konkrétne opatrenia. Monitorovať pedagogické pomôcky a učebnice pre školy vo vzťahu k ich ideologickému obsahu. Umožniť rodičom, aby mohli slobodne zvoliť spôsob sexuálnej výchovy pre svoje dieťa.
zastaviť štátne financovanie rodových projektov, ktoré sa venujú rodovému citlivovaniu detí na školách a prijať účinné legislatívne opatrenia proti páchaniu duševného násilia na deťoch takouto formou. Poprosím pani docentku Laništovú. Ja by som chcela v mene nás všetkých ešte raz vám poďakovať, že ste prijali naše pozvanie a že ste ochotní načúvať našej výzve ako výzve odborníkov. Túto výzvu doteraz podpísalo viac ako 130 odborníkov z oblasti psychiatrie, medicíny, psychológie, sociológie, pedagogiky. A máme takú veľkú prosbu aj na vás ako zástupcov médií, aby ste túto výzvu šírili ďalej korektne a zodpovedne, pretože verím, že každému z vás záleží na budúcnosti detí, nie len vašich, ale aj tých, ktoré stretávate okolo seba. Čo sa týka ďalších krokov, chceme osloviť ďalších odborníkov, sprostredkovať im túto výzvu, aby teda mali možnosť sa k nej ešte pridať. Samozrejme, poslať tieto materiály aj pánu premiérovi a na jednotlivé ministerstva a samozrejme aj na všetky základné stredné školy riaditeľom týchto škôl. Veríme, že nájde odozvu a že trošku tak otvorí srdcia aj citlivie všetkých práve na túto tému, aby sme rozoznávali, čo je dobre, múdre a správne v prospech všetkých detí. Ďakujeme. Dobrý deň, ja som Hraxin z televízie Jovi. Chcem sa opýtať na minulý týždeň diskutovanú tému verejne vo viacerých médiách a síce po odobratí dvoch malých rómskych chlapcov slovenským rodičom vo Veľkej Británii. Ten proces prebiehal ďalej a skončilo to adopciou, čo je síce bežný postup, avšak v našich podmienkach nie je bežné, aby táto adopcia skončila prítomnosťou dieťaťa zo Slovenska u homosexuálneho páru. Jedným slovom, rómskych chlapcov zo Slovenska adoptovali do homosexuálnej rodiny, dvoch malých chlapcov, dvom gejom. Odhliadnuť od toho, či odobratie bolo oprávnené alebo nie, naša jurisdikcia to neumožňuje, britská áno, ale ako vy vnímate z medicínskeho hľadiska, či môže alebo nemôže mať vplyv na vývoj dieťaťa, prítomnosť v homosexuálnej rodine. Ďakujem. My nechceme teda v tejto chvíli diskutovať o problematike homosexuality, ale na druhej strane, keď už takáto otázka padla, musím povedať, že z hľadiska psychiatrického, aj psychologického, z hľadiska vývojovej psychológie, nie je homosexuálne partnerstvo alebo výchova v homosexuálnej rodine, kde obaja v úvodzovkách rodičia sú homosexuálni, nie je prostredie, ktoré je vhodné pre takúto výchovu. Viete, vo výchove dieťaťa, a nie len kvôli mužskosti a ženskosti, ale vôbec je potrebný vzor otca aj vzor matky. Každý totiž pripravuje to dieťa do života na niečo iné. Matka mu poskytuje to, ten pocit bezpečia v budúcnosti a teda bráni jeho úzkostnému nejakému vývoju, kým otec ten je vzor, ktorý učí, takže rozoznáva, čo je povinnosť, čo nie je povinnosť, čiže istý taký charakterový profil mu to dodáva a keďže nevyhnutnou súčasťou pri výchove je zo strany dieťaťa určité napodobňovanie a imitácia. Ak toto nemá, tak nemá potom čo presne napodobňovať a je to rizikové. To, že sa dnes presadzuje možnosť adopcií detí v homosexuálnych partnerstvách v zahraničí, to síce zákonne sa dá presadiť, ale nič to nemení na skutočnosti, že pre tie deti to je nevhodné. Ja by som možno povedala, že skôr ešte ako uvažovať o tom, čo to s ním urobí, zapýtať na to, čo to urobilo, tá trauma, že ono stráca pôvodných rodičov, pôvodné rodinné prostredie, pôvodnú rodinu. Aj keď bolo nejak možno náročné, rizikové, neviem o tom prípade viac, ale vlastne to je veľmi vážna psychotrauma. A v období každého dieťaťa sú určité senzitívne fázy, keď ono veľmi intenzívne prežíva svoju identitu a hľadá ju.
Ak nemá naozaj tie vonkajšie vzory a ešte je vlastne same ponorené v tej traume, môže to mať veľmi negatívny dopad. Pokiaľ ide o samotnú výchovu v takomto type prostredia, tak je mnoho svedectiev o to, že to má výrazne negatívne dôsledky. Ste spomínali, že existujú tie kritické obdobia vývoja dieťaťa, kedy to môže mať potom veľmi vážny vplyv na to dieťa. Ja síce nie som psychologička ako profesionálka, ale z praxe mi vyplýva, že síce sú aj kritické obdobia, ale keď je to dieťa aj mimo toho kritického obdobia pod vplyvom istých nesprávnych názorov, to je jedno informácií, akýchkoľvek teraz, či už berieme médiá, ja neviem, hovorím, je to jedno, tak vždy to ten vývoj toho dieťaťa ovplyvňuje. Mám pravdu alebo nie? Máte pravdu. Tie kritické obdobia sú dôležité z toho dôvodu, že tam sa aktivuje istý biologický potenciál, aby sa to trvalo a nevývratne introjklo, aby sa to dostalo do toho človeka, aby to prijal. To je samozrejme výchovné vplyvy všetky, lebo človek sa aj učí a nie len takým spôsobom, že dostane príslušné podnety a tie aktivujú príslušné mozgové programy, ktoré sú už vlastne predurčené, predvyvinuté a dané sú geneticky. Ale práve tieto v tých kritických fázach vývoja majú ten obrovský zmysel, že ak sa oni fixujú, tak sa fixujú natrvalo, dalo by sa povedať, až doživotne. A je to teda, má to nielen ten kultúrny radikál, ale aj ten silný biologický radikál. Ak to môžem doplniť ešte, tak vlastne je to taká integrácia dvoch oblastí. Jedno sú tie senzitívne fázy, ktoré vlastne sú v tých ranejších obdobiach vývinu dieťaťa, kde sa vlastne tie výrazné zmeny alebo vplyvy odrazia, tak ako pán docent hovoril. A potom sú tzv. Štádia psychosociálneho vývinu, ktoré prebiehajú celý život človeka počas celej jeho životnej cesty. V každom tom štádiu od maličkého bábetka až po zrelého človeka vlastne človek je vystavený nejakým vplyvom a je vyzvaný prekonať nejakú vnútornú krízu. A práve tieto radikálne zásahy môžu rozkolísať alebo nastať taká konfúzia vlastne, že tú krízu nezvládne a vyvíja sa iným smerom, že nie je to potom o tej zrelosti, identity, intimity, integrity. Ale...